Tá žena momentom narodenia toho dieťatka, u nej je to obrovská zmena parametru v presune tej pozornosti. Ona predtým, ako sa stane mamou, tú pozornosť venovala práci, sebe, nejakým tým sociálnym kontaktom, partnerovi a teraz zrazu príde ten nový parameter a to je treba bábätko, dieťatko na presunie tú pozornosť a tá kapacita je venovaná vyslovene na tú jednu oblasť a zrazu sa vytvorí to, že absentujú jej častokrát sociálne kontakty teda s niekým iným Mhm. a môže to viesť k tej osamelosti. To, do akej miery my sa cítime osamelí, je veľmi závislé od toho, každý to cítime inak, v inej intenzite, v Mhm. inej kvalite, iné parametre nám do toho vstupujú, ale veľmi to závisí aj od toho, ako sme to mali v detstve. Či sme mali množstvo zážitkov a spomienok, či to naše nevedomie si zapísalo, že zažilo zážitky, kedy sa to dieťa cítilo osamelo. A to sa nám proste občas stáva, hej, keď napríklad od tých rodičov není vypočutý, alebo akokoľvek, hej, tak funguje v podstate to naše nevedomie. Veľmi to závisí od toho, ako nás to vlastne tá osamelosť zasiahla v detstve.